Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska to bude znova, jak už ste mohli vidieť podľa názvu, hodnotenie Lega Minecraft, akurát že môjho oceánu, takže sekundičku. Vítajte v mojom Lego Minecraft oceáne. Je zatiaľ zložený iba z dvoch setov, čo je vlastne tento tu Axolotl set, ano. A tento tu má menší set za 10 € a tento tu na okolo 30 € stojí. Ak si dobre pamätám, myslím, že tak. A máte to na rôzne detaily, jak tu vidíte to magmu. Tu má kyblík s touto rybou, jak sa volá, s axolotlom. Toto si nevšimajte, to je kus dreva. Ako keby tu nebol. Tu máte potom delfínika, áno, krása. Dostanete asi Dolphin Grace. Tu máte mini pufferfish. Takto to vyzerá z boku. Zozadu. Ešte z druhého boku. Jak môžete vidieť, tak ešte furt tu mám vlastne tento tu na Lego svet, ktorý ste videli aj v minulom videu. Ináč za to vám chcem ešte tiež poďakovať, že sme tam dali cez 160 zhliadnutí, čo je podľa mňa veľmi veľa, takže ďakujem. Áno. Tu nám síce tá čestka chýba, ale to nevadí. Ja ju tam dám, áno, hlavne. Som ju potreboval použiť do môjho Minecraft sveta, áno. Takže ja tam nejakú dám, ale to uvidíte proste v nejakom šorte alebo tak, áno. Pokiaľ to vôbec budem hlásiť, no nie je až tak podstatné. Ale tu bola čestka a ešte tu kondičku. Ešte tu bola, ale ja som ich musel použiť do môjho sveta, ktorý som si mimochodom ukazovali v minulom videu, čo odporúčam, pozrite si ho. Kto ho ešte nevidel. Tu máte potom takto korály, áno, axolotlov. Sice tu nemáme žiadnu postavičku, keďže som všetky dal do môjho sveta, ale to vôbec nevadí, podľa mňa je to tak krásne. A čo poviete, mám vám v budúcom videu za 4 dní ukázať, jak vyzerá môj nether svet? Pokiaľ áno, tak prosím napíšte mi to do komentára a lajknite toto video. Takže ďakujem za sledovanie videa a budem rád, keď ma podporíte lajkom a odberom. Zatiaľ čau.